Druhá finálová otázka. Priatelia, ťažko povedať, že ako vznikol nápad usporiadať súťaž v hádzaní kotlíka do diaľky. Neviem, či už to bol ako naštvaný kuchár, že sa mu nevydaril guláš, alebo čo. Dôležité je, že v obci Michal nad Žitavou sa uskutočnila súťaž v hádzaní 8-litrového gulášového kotlíka do diaľky. Víťazom sa stal domáci súťažiaci pán Daniel Živčiak. Zatlieskajte, prosím. Pozdravujeme. Nie je tu náhodou, že by nám to povedal. No a teraz mi povedzte, ako ďaleko podľa vás hodil 8-litrový kotlík? Koľko si hovorí, že sa tak naviazať? 25 metrov. Kde? Menej, volám. Tak dáme 17. Ako dobre, dáme tomu, že si makáč, že naozaj trénuješ. Tak to bol víťaz. Nehádžete kotlíkom niekto? Adel? Tak čo? 24. Chytrováš typ? Dobre, 25. Koľko? 25? 25 metrov. No. Tak a ty Tohle sú to vím na vás od začiatku úplne nabrúsení. Oni presne. majú nejaké tajné informácie. Ste blízko, Ďakujeme. Ale podľa nás viac. 27,4 metra.